2017. Čaká nás, dúfam, o mnoho lepší rok, o mnoho pozitívnejší, ako bol ten predchádzajúci, pretože rok 2016 bol naozaj ťažký, pôsobili tam dlhodobo ťažké transformačné planéty a môže byť, že posledných 5-6 rokov pre teba, milá Panna, nebolo ľahkých. Ľahký v tom slova zmysle, že si musel akceptovať veľké množstvo zmien, ktoré sa u teba uskutočnili, najmä vzhľadom na partnerskú oblasť, kde sa uskutočnili zatmenia v tvojej prvej oblasti a v tvojej partnerskej oblasti. To znamená, partnerstvo a tvoje postavenie vo svete nadobudlo nové štruktúry a nové zmeny. Mesiac január začína v celkom takom pomalom tempe, pretože Merkúr, planéta myslenia, komunikácie, je stále ešte retrográdny. To znamená, že myšlienky sa stáčajú smerom do minulosti a ty myslíš možno na svoje deti, na svoj kreatívny projekt, na záujmy, ktoré ťa bavili, a postupne toto myslenie, čím ďalej sa blíži koniec decembra a začiatok januára, toto myslenie sa presúva na myslenie o rodine. Myslenie o rodine je dosť vážne, pretože v tvojej rodine panuje alebo vládne energia saturálna a Saturn má dosť ťažký, až možno negatívny podtón. V Saturn v 4. dome je najťažšie postavenie, pretože nám zvážňuje našu emocionálnu istotu. To znamená, že v rodičovskom domove alebo v tvojom domove môžu byť nejaké dosť veľké záväzky alebo nejaká zaťažujúca situácia, ktorú treba riešiť. Takže myslenie bude dosť vážne. 12. januára potom máme spln a ty máš tento spln v oblasti priateľstva, v oblasti socializácie, v oblasti spoločenskej komunikácie, v oblasti, kde sa stretáva veľké množstvo ľudí s rovnakými záujmami. A je možné, keď je tam mesiac je veľmi pohyblivý a znamená zmenu, že tvoji priatelia alebo určité sociálne kruhy, ktoré máš, ti môžu priniesť jednak pomoc, ale môžu ti priniesť aj náhľad do zmenenej situácie oblasti priateľskej. Tento spln, ktorý je v tvojej 11. oblasti, má vážny podtón. Mesiačik je v stresujúcom aspekte na Pluto, Jupiter a Urán. To znamená, že zmeny, ktoré sa odohrávajú, sú vážne. Jednak v nadväznosti na rodinnú situáciu, v nadväznosti na partnerstvo a v nadväznosti na tvoje ciele a sny, pretože 11. dom je aj o našich snoch a o našich cieľov. Do 20. januára slnečko prechádza tvojou priaznivou, pozitívnou oblasťou detí, kreatívneho projektu, tam, kde sa stretávame s milenkou, tam, kde sú rôzne hry a rôzne športové podujatia, rôzne učenia, je to politická a akademická sféra. Je to veľmi príjemné postavenie slniečka, ktoré však od 21. prechádza do 6. oblasti. A tu máme aj na konci mesiaca 28. novú príležitosť, nové začiatky, pretože tu je nov. Nov 6. oblasti predstavuje nový začiatok, čo sa týka práce, možno chceš urobiť niečo nové v práci, alebo možno chceš vymeniť prácu, takže je to vhodné obdobie na to, aby si sa ty zameral týmto smerom. Ale nov ti môže priniesť aj nové metódy zamerania sa na nový zdravotný štýl, zameranie sa na zdravie, na stravovanie, na nový spôsob prežívania tvojej dennej rutiny. 6. oblasť je oblasť negatívna, je to oblasť, kde máme rôzne záväzky, rôzne spory, rôzne problémy a môže byť, že
budeš musieť poriešiť nejaký problém, alebo možno práve, že sa zlepší situácia v dôsledku novej možnosti v práci, novej možnosti v oblasti zdravia a novej možnosti v oblasti riešenia určitého problému alebo konfliktu. 29. januára sa potom planéta Mars presúva do tvojej 8. oblasti a to je oblasť intímna, to je oblasť hodnôt, ktoré spolu zdieľame s našim partnerom. Je to oblasť náročná, okultná, je to oblasť, kde sa nachádza smrť, znovu a zrodenie, choroby, je to takisto oblasť negatívna. Takže koncentrácia tvojej aktivity do tejto oblasti ti pomôže prejsť týmto ťažším obdobím. Alebo nemusí byť to obdobie ťažšie, ale je to tzv. Tmavá oblasť, kde ty môžeš skúmať rôzne veci, ktoré sú pod povrchom a nie sú k dispozícii k ostatným. V každom prípade vám prajem pekný január 2017.